Oznámenie číslo 7151. 22. júna 1958. Pred koncom dôjde k prírodnej katastrofe. Zem sa otrasie v základoch. Človek ešte raz dostane rozhodné poukázanie na prichádzajúci koniec. Musí v ňom skrsnúť myšlienka na smrť, keď bude vidieť seba vystaveného takým mocnostiam, voči ktorým je úplne bezmocný. Veľa ľudí sa potom bude pýtať, že ako vznikli tieto veľké zemetrasenia, ale v rýchlom slede udalostí nebudú mať čas na odpovede. Na určitých častiach Zeme budú detonácie obrovských rozmerov, ktoré ľuďom zoberú ich schopnosť rozmýšľať. Ku ním sa pripojí nepredstaviteľná zúrivosť prírodných živlov, ktorých následky budú môcť prehliadnuť už len preživší. No a títo budú náchylní myslieť si to, že túto neprehľadne veľkú deštrukciu spôsobili experimenty ľudí. Ale budú sa mýliť. Bude to môj hlas, ktorý zaznie takouto silou a musí zaznieť, lebo ľudia už nepočujú, keď rozprávam potichu a práve túto záchrannú akciu majú oni za potreby krátko pred koncom. Počas nej táto pustošiaca práca rovnako zmetie dobré, ako aj to zlé a nespočítateľne veľa ľudí stratí svoj život. Pre preživších to bude môcť byť požehnaním, ak si z toho pre seba zoberú ponaučenie a spoznajú mňa, pričom svoju ďalšiu cestu v živote budú konať už len so mnou. Už odávna vám ohlasujem túto udalosť, ale viery sa jej len málo dostalo. Ľudia si totiž nevedia predstaviť takúto obrovsky rozsiahlu prírodnú udalosť a okrem toho od začiatku tejto periódy Zeme niečo takéto ešte nezažili. Zmienku o tom ale vždy dostali. Keby aspoň veľkosti iskierky verili mojim slovám, tak by počítali s tým, čo im už dlhú dobu predtým bolo predpovedané. Ale v poslednej dobe konca sa vytratí všetka viera a aj mojim padne za ťažko, aby brali vážne tieto moje oznámenia, aj keď sú poslušní a vždy sa so mnou s láskou spájajú. Odrazu a nečakane sa objavia viditeľné znamenia, kde sa budú ukazovať také kozmické zmeny, že rôzne deje a veci viditeľne vystúpia z kozmického poriadku. Zvláštne pozorovania učinia ľudia na hviezdnej oblohe, kde na krátku dobu budú vystupovať hroziace zatemnenia. Ale potom zdanlivo nastane vždy kľud, no len do chvíle, kým sa prírodné živly úplne nevyslobodia zo svojich pút. Toto sa pritom udeje tak rýchlo a príšerne, že ľuďom už nezostane žiaden čas o tom ani len uvažovať. Vtedy bude už len jediná možnosť, vo veľkom nebezpečenstve v myšlienkach kričať ku mne o pomoc. Tí, ktorí už predtým získali poznatky o nadchádzajúcich udalostiach, aj keď tomu neverili, budú teraz požívať veľkú milosť, lebo si spomenú na jedinú cestu, ktorá im bola predtým ukázaná a preto už budú môcť v duchu a pravde kričať ku mne. Ale veľa z nich nebude schopných ani len rozmýšľať a preto vám dávam tú radu, aby ste sa už teraz otočili ku mne, prosiac, aby som vám potom bol na pomoci. A ja príjmem vašu prosbu, lebo bude dokazovať vašu vieru, čo potom viditeľne aj ja potvrdím. To, že akým spôsobom sa udalosť odohrá, ľuďom netreba opisovať, lebo by to k ničomu neslúžilo. Ale že sa to odohrá a prečí všetky doterajšie pohromy, tomu môžete veriť. O tom s presvedčením môžete dať ľuďom správu. Lebo to môže byť len požehnaním, ak niekto vie, že váš Boh a váš Stvoriteľ všetko dopredu rozhodol, ale nie pre vašu škodu, ale pre úžitok vašej duše, lebo tá sa už nachádza v najväčšom nebezpečenstve, že sa stratí. Krátku dobu na to nastane koniec Zeme. Ale túto udalosť nevyvolám ja, ale ľudská vôľa. Ja v uskutočňovaní všetkých zničujúcich experimentov ľudí nezabránim.
lebo aj pre vykoľajené ľudstvo nadišiel čas k rozdeľovaniu duchov. Všetko musí byť vrátené späť do poriadku, čo z poriadku vystúpilo, aby sa na novej zemi zasa rozbehol, nahor uviaznutý vývoj, ktorý moja láska, múdrosť a moc podľa môjho večného plánu opäť nastolí. Amen.